Camarada, čovjek sam može. Čovjek sam može priutraviti. I uživa na to plehuki. Cigareti. Aikibel. Pokrila se jedna o mňa. Slnko japonské. Zvolil som guavu, ktorá je napríklad v tomto Japonii. A... Tento nápad nie len, že pripomína žubačky, to je nechce. Ale fantasticky je to doplnenie pseudolakom. Tak stále drahý nápoj. Pseudolakom guave, guava. Alebo čo? Pravím príjemnú chuť pri pití nápojov Rockstar. Sú veľmi obľúbené za štenizovanie svojim názvom, svojou chuťou. Ahoj.